Nenávidím a milujem. Nenávidím a milujem. Možno sa spýtuješ prečo. Neviem, len oboje cítim ako zdroj nesmiernych múk. Vravela kedysi často, že iba Katula ľúbiš, že ani Boha tak rada nezovrieš v náruč jak mňa. Ja som ťa miloval vtedy nie ako z ulice ženu, lež ako synov a zaťou láskavý otec má rád. Teraz ťa poznám, hoď s väčším plameňom blčí mi srdce, ľahkú a bezcennú ženu vidí už v tebe môj zrak. Ako to možné? Takáto pohana prudkejšou vášňou núti milenca horieť, lásku však zabíja v ňom. Osudná láska. Hľa, čo si lesbia moja spravila zo srdca môjho, ktoré si kopalo samo úprimnou láskou svoj hrob. Už nie je schopné ťa ľúbiť, čo by si stala sa svetou, ani ťa odvrhnúť navždy, ak spáchaš najhoršie zlo. Smutný koniec. Priateľ, lesbia moja, ach tá istá moja lesbia, ktorú Katulus viac ako seba, jak svojich drahých ľúbil, na rázcestiach a v tmavých kútoch ulíc, zvádza potomkov hrdinského Réma. Prosba. Ak aj po mnohých rokoch spomienka na dobrý skutok plní človeka slasťou, keď vie, že statočne žil, že nikdy v nejakom zväzku za svedkov nevolal bohov, aby oklamal ľudí, že svätý nezrušil sľub, z nevďačnej ľúbosti tejto zrodí sa Katulus ešte pre teba v živote dlhom nejedná radosť a slasť. Čokoľvek dobrého môže povedať alebo spraviť človeku človek, ty vždy si spravil a povedal rád. Všetka tá šľachetnosť zapadla v srdci, čo nepozná vďačnosť. Prečo sa sužuješ ďalej peklom tej trízne a múk? Prečo nestvrdneš v kameň a neodlúčiš sa od nej? Prečo navzdory Bohom nechceš to bremeno striasť? Ťažko je v jedinej chvíli zabudnúť na dlhú lásku. Ťažko. A predsa musíš podstúpiť tvrdý ten boj. V tom tvoja jediná spása. Tam víťazstvo vydobiť musíš sa do toho vrhnúť, hoď sa to nemožným zdá. Ak znáte bohovia ľútosť, ak viete dakedy podať človeku pomocnú ruku na prahu smrteľných múk, zhliadnite na moju biedu a ak som žil statočný život, vyrvite zo srdca môjho zhubný a smrtiaci mor, čo sa mi v útrobách plazí a údy spútava krčom, ktorý mi zaháňa z hrude každučký radosti lúč. O to vás nechcem už prosiť, aby ma ľúbila znova, aby sa, čo nie je možné, zmenila v cudnosti vzor. Túžim sa vyliečiť iba a choroby strašnej sa zbaviť. Splňte tú prosbu, ó božstvá, za moje dobro a čnosť. Odkaz na rozlúčku. Priatelia, čo Katula hotoví ste vyprevádzať v ďaleké kraje Indov, kde do brehov východných morí bije s hukotom vlna, medzi jemných Arabov, drsných skýtov, medzi partou nosiacich rýchle šípy, do kraja, kde sedmoro ramien Nílu skaľuje more, prekročiť s ním vysoké alpské štíty, aby uzrel triumfy Cézarove, galský Rín a ďaleký ostrov Britov v búrlivom mori, odhodlaný podstúpiť akejkoľvek útrapy, čo určí mu vôľa bohov, odovzdajte dievčaťu môjmu pár slov, nie veľmi vľúdnych. So svojimi frajermi nech je šťastná, ktorých nastá v náručie razom vinie, jediného neľúbi, všetkým stále srdcia len láme.
Ale nech už nedúfa v moju lásku, ktorá pre ňu zhynula, ako hynie nežný kvietok podťatý na úvrati lemešom pluhu. Blúdiť túži už myseľ. Už sa navracia lahodný dých jary. Už bez povýchric zmierajúcej zimy tíchne pod nehou príjemného vánku. Poliam Frígie žírnej, spaľovanej slnkom, už je čas Catullus dať s Bohom. K mestám Ázie slávnym čím skôr leďme. Blúdiť túži už myseľ nedočkavá, nohám rastú už od radosti krídla. S Bohom, priatelia milí, kedysi nás domov spolu zrel kráčať v diaľne kraje, rôzne cesty však privedú nás naspäť. Na bratovom hrobe. Mnoho krajín som prešiel a mnohými morami plával, kým som na tvojom hrobe zastal, ó úbohý brat, aby som uctil ťa darmi, čo mŕtvým sa dávajú vobeť, aby som ešte, hoď zmárne, oslovil nemý tvoj prach. Áno, neblahý osud ťa vyrval z náručia môjho, zrazu a ukrutne beda, ó ty môj úbohý brat. Preto príjmi tu teraz dla zvyku praotcov dávnych túto smútočnú obeť, určenú mŕtvým jak dar, zmáčanú nejednou slzou, čo prelialo bratovo oko. Navždy lúčim sa s tebou, naveky s Bohom buď, brat. Buď pozdravené, Sirmio. Spomedzi ostrovov ty perla najkrajšia, čo šírich morí boha kryštáľových jazier v náručí drží, moje Sirmio, jak rád ťa znova zriem, ako rád k tebe prichádzam. Až sa mi nechce veriť, že už za sebou mám cudzí kraj, že vidím bezpečný tvoj breh. Môže byť väčšie blaho, ako zo srdca, keď padá ťarcha starostí, keď znavených cudzinou rodný kozub znova víta nás a lôžko, na ktorom si túžil spočinúť. Za všetky strasti najkrajšia to odmena. Buď pozdravené, krásne Sirmio, a teš sa z Pána, aj vy, čisté vlnky jazera. Plesajte so mnou, nech váš čľapot smiechom znie. Na odpočinku. Tá bárka, ktorú vidíte tu, cudzinci, vraví, že v rýchlosti jej páru nebolo a žiadna loď, čo plávala s ňou o závod, nikdy ju predísť nesmela, nech poháňal ju vietor v plachtách a či vesiel údery. To nepoprúvraj ani brehy nebezpečnej Adrie, ani súostrovie Kykladské, povestný Rodos, ani strašná Trákia, alebo búrne vody Mora Čierneho, kde predtým táto bárka ako strom stávala na úbočí Paflagonských hôr. Pozná to každý prístav Pontu, vraví loď, a ty vraj, Kytorus, to poznáš najlepšie. Na tvojom štíte, ako vraví, mocnela už ako útlipník a potom poprvý raz do vln tvojho mora veslá vnorila a viezla Pána búrlivými vodami, nech sprava a či zľava vietor do nej dul, alebo napínal jej plachty z oboch strán. Ani raz neprosila bohov o pomoc, kým nezakotvila tu šťastne napokon pri týchto kryštáľových vodách jazera. Ale to bolo dávno. Teraz v ústraní tu starne v pokoji a zasvecuje sa konečne vám, o šťastnej plavby bohovia. Dobrý začiatok. Povedz lístoček môjmu priateľovi Céciliovi, básnikovi nežných veršov, aby dal s Bohom pobrežiu a múrom Koma a prišiel do Verony. Veľmi rád by som, keby vypočul si isté myšlienky milého nám druha. Ak je rozumný, nohám dá hneď vedieť, bár ho 1000-krát bude volať naspäť, švárna deva a ovinúc mu obe ruky okolo krku prosiť, zostaň.
Lebo chýry, ak hovoria mi pravdu, šalie za ním priam nevýslovnou láskou. Od tých čias, ako prečítala kúsok piesne o mystériách lásky, ktorú začal, stravujú plamene jej vnútro. Deva múdrejšia ako múza Sapfo. Odpúšťam ti, môj priateľ Cecilius začal prekrásne svoje mystérie.